Na standardkové flape to zase. Dobre, toto videjko bude také trošku iné. Rozhodol som sa dať info, čo budem za posledné mesiace sa rozhodol gambliť. No, takže dneska máme, koľkého to máme? 28. júna. Naposledy, čo som poriadne gamblil, bolo 12. júna, nojtičku a Rising Hell. Teraz som si rozmrdal. Dobrých 70 eur. Dobre, takže kúpil som si Skula, Gunfire Reborn a Huntera s nejakými balíkmi. Takže pôjdeme na lov. Dneska som si kúpil Steamworld League 2, jednička, bol to je taká 2D, taká ploš, no ani nie plošinovka, proste kopate nižšie a nižšie, popiči zabavka, má to v svoj príbeh, pekná grafča, samozrejme mám tu svojho krásneho urpinierika. A ešte k tomu som si kúpil Lubhira za plnú cenu, Valfaris so Slejnou v balíčku a Laspel. Takže Valfaris mi inak na kope prdal, to už vidím teraz. Uh, a Laspel som zvedavý. Je to niečo také na štýl roguelike. Dobre, takže kto ma zaujím, odber na kanál a jdeme na to.